BDS, ambiciozná. Buď normálny. Ale akože niekedy fakt je takú mrsknem po keď vidí, že treba, ja neviem, myčku vyberá, alebo čo. A to si tak pýta, vieš, že... Vieš, čo myslím? Vyhráli jste a jste vlastně i jediný pár, který spolu vydržel od té doby. Přišla už na řadu nějaká hádka, už to máte za sebou, nějakou větší hádku? Jasné, brácho, podľa mňa ako pre menšie blbosti až po väčšie blbosti. Takisto ženy majú niekedy svoje dni a tak to býva a mňa Často. veľakrát ma hocičo vytočí. Já, jak už jsem zmínil, tak ostatní páry už spolu nejsou. Je nějaký pár, u kterého vás to zamrzelo, že se spolu rozešli? Nemrzelo ma to u nikoho. Realita je úplne iná ako to reality show. Že vlastne ty vidíš vonku a si hodený vlastne do nevieš čoho a musíš v tom plávať a fakt sa musíte podporovať navzájom a byť v tom spolu. A keď to nejde, tak to nejde. No. Co je věc, kterou máte na tom druhém nejradši? On má vždycky Zadok. rozosmie. Zadok a ambiciózny zadok. Vieš, taká BDS, ambiciozná. Buď normálny. Dobře. Ja mám na ňom veľmi rada, že je taký vtipný, pozorný a vždycky má vie rozosmiať. A co je naopak ta věc, kterou úplně nemusíte na tom druhém, nebo která vás vytáčí? Brácho, to Pred je... chvíľou ma si počul. Ale opatrně jako. Nie, ako ja poviem príklad, akože to je fakt daily vec, ale proste každý deň je to také, že... A to je treba, že ráno ja prídem do kúpelky, kde ona už je hodinu a proste ja neviem, treba, ja mám teraz strojček na zuby, že idem si ho dať dole po noci a v umývadle sú proste šminky, nemôžem si to ani oplachnúť, lebo tam má ešte žehličku drbnutú horúcu. Potom sa presunie a stojí v chodbe, kde zavádza, že neprejdem ani cez chodbu, lebo sa pokračuje v týchto veciach, čiže asi to je taká nejaká daily vec, fakt, ktorá sa deje, že akože nechcem byť na ňu za to nasratý, ale asi na seba, že musím kúpiť väčší dom, musíme, aby sme mali viacej priestoru v kúpelke. Ja už nemám nejaká otázka. Čo ti najviac vadí na mne? Toto. Niekedy sa akože Čo? troška správaš tak, že buchám po zadku, niekde ideme, riadne plesne, buchám a Pravde, že to vadí, na druhú stranu to má rada, tak ja neviem. Keď to robím, tak proste taká táto, ale keby som to nespravil 2 hodiny, tak je normálne smutná, že som to nespravil. Bracho, by chodila, že a prečo ma už neťapneš po a ty ma už nemiluješ? Vieš? na to, ale No, akože no tak niekedy nehovor, že to ťa to... Ale akože niekedy fakt je takú mrsknem po keď vidí, že treba, ja neviem, myčku vyberá, alebo čo. A to si tak pýta, vieš, že... Vieš, čo myslím?